Niektoré zmeny prichádzajú rýchlo a niektoré prichádzajú tak pomaly, že si ich spoločnosť začne uvedomovať až vtedy, keď je neskoro. Dnes sa nebudeme rozprávať iba o ekonomike. Budeme sa rozprávať o Slovensku, o krajine, ktorá starne, o systéme, ktorý je pod čoraz väčším tlakom a o generácii ľudí, ktorá si postupne začína uvedomovať, že zodpovednosť za budúcnosť už nebude možné preniesť iba na štát. Dnes tu vítam človeka, ktorý sa venuje témam trhu práce, inflácie, verejných financií a budúcnosti našej krajiny. Človeka, ktorý dokáže ekonomiku vysvetľovať nie iba cez čísla, ale hlavne cez dopad na bežný život ľudí. Martin Hucovský. Maťo, ahoj. Ahoj. A skús možno na úvod, u mňa je takým zvykom, že také krátke predstavenie, akože niekedy sa dá také v úvodzovkách, že medailónik, ale skús len tak, že čím si možno prešiel, kde teraz si a vlastne čo ťa oprávňuje do tej kompetencie, že hovoríš o témach, o ktorých hovoríš a nielen teda v televízii a tak ďalej. Ja som rád, že si nás uprednostnil, môžem povedať, uprednostnil si nás pred Jojkou, takže ďakujeme za to, veľmi si to vážime. A skús sa tak nejako predstaviť v úvode v skratke. No, tak ja sa s Jurom poznám už veľmi dávno, ale sme ešte kamaráti z detstva, ale potom sa naše životné cesty troška rozišli. Ja som išiel študovať do Bratislavy, tam vyštudoval tú hospodársku politiku, všetky tie témy tak nejako pokrývajú hospodársku politiku a postupne som zostal na tej vysokej škole na Ekonomickej univerzite v Bratislave aj učiť. Som spravil doktorát, relatívne nedávno docentúru. No a popri tom ešte pôsobím na Slovenskej akadémii vied na Ekonomickom ústave a relatívne veľa toho stíham, ešte pôsobím v rôznych iných projektoch a rôznych iných, jak by som to nazval, a veciach, ktoré sa nejakým spôsobom venujú, či už práve takémuto vzdelávaniu, osvete alebo nejaké zvyšovaniu finančnej gramotnosti na Slovensku, nazvime to tak. A aj nám s tým veľmi pomáhaš, za čo sme veľmi vďační. Keby si sa mal tak definovať v tom, že kde sa cítiš tak najkomfortnejšie z tých všetkých tém, lebo je to také dosť veľmi široký záber, ale že kde sa tak ty cítiš, že OK, tu som doma, o tomto sa najradšej rozprávam a možno, že máš tam aj najväčšie vedomosti a znalosti. Tak akože dá sa to relatívne ako kompaktne nazvať, že tá hospodárska politika a teda tie jednotlivé tie časti toho, že v niektorých veciach sa viac riešim, že infláciu, v niektorých veciach zase verejné financie, to je teraz akože téma posledných rokov, kde sa riešia stav verejných financií na Slovensku, ale historicky viac som sa zase orientoval na ten trh práce a ono to tak postupne prebieha, práve to je krásne na tej hospodárskej politike, že každých pár rokov niečo práve zostane takou ako výraznejšou témou a ona to všetko zastreší pod jedno, takže dá sa povedať, že sa snažím montovať do všetkého. No. OK, ja tu mám také, že bude to rozhovor o budúcnosti Slovenska, dôchodkových prognózach, ekonomickej realite a o tom, prečo sa človek bude musieť naučiť a prevziať väčšiu zodpovednosť za vlastnú budúcnosť. Je to, že zahrňa to túto tvoju tému? Alebo áno, toto popisuje skôr taký demografický vývoj. Ja sa úplne plnohodnotne ako demograf necítim. Sice akože nejaký predmet som dokonca absolvoval o demografii, ale na to sú určite väčší borci na Slovensku, ktorí tomu rozumejú. Ako také tie štandardné veci okolo demografie, to je jasné, ale nechcel by som sa stavať do tej pozície toho, že som teraz ako niektorý, že doslova môj daily po slovensky chleba, denný chlebíček, ktorý robím, je práve vývoj populácie, to nie je skôr sú to také tie už dopady, napríklad starnutia na tie ostatné veci. No a tu sa chceme presne akoby zamerať, že ten hlavný dôvod, prečo som ťa vlastne pozval, je, mám dva hlavné dôvody. Prvý je trošku si spraviť PR na náš summit, kde budeš vystupovať, áno, a čo sme dohodnutí v auguste. A k tomu sa dúfam, že dostaneme teda niekde v závere asi. A druhý je ten vlastne, že už sme mali aj pred tebou s kolegom Parťákom vlastne podcast, kde sme sa venovali vyslovene v podstate dôchodkovej prognóze. Áno. A teraz veľmi veľa ľudí je že sklamaných, veľmi veľa ľudí je že nahnevaných, ale aj veľmi veľa ľudí je s dôchodkovou prognózou, že wow, že však ja som úplne super, že to je paráda, že vlastne svet gombička. A ja by som chcel práve akoby, že tento rozhovor s tebou dostať do takej trošku roviny, že z hrušky dole a poďme sa naozaj pragmaticky rozmýšľať a zamýšľať nad tým, že kde sa vlastne dnes nachádzame a čo by sme mali robiť preto, aby sme sa teda z toho stavu, v ktorom sme dnes, posunuli niekam ďalej. Ja som to spomínal aj v tom podcaste s tým mojim kolegom, spolupracovníkom Milošom, že vlastne
našiel som alebo videl som niekde, len mi tak prebehol taký pekný nadpis k tej téme, že sľubujeme švajčiarske dôchodky a ideme gréckou cestou. Čiže to je také akoby, že otvorenie možno, že tej témy, kde sa podľa teba dnes ako keby Slovensko, keď pôjdeme úplne od úvodu, ekonomicky nachádza? Slovensko, to je dobrý príklad toho, že som hovoril, že pôsobím na tej škole, tak som vystavený veľa také, že ja hosťujem rôznych zahraničných profesorov a zase ja chodievam učiť do zahraničia a nedávno som hostoval jedného profesora z Čiernej Hory a on tak prišiel na Slovensko niekoľkýkrát už a stále sa tak pozrel aj na tú Bratislavu a povedal, že Slovakia, že impressive numbers, impressive story. Akože je to zaujímavé čísla, zaujímavé krajina, všetko, akože to, čo sme dosiahli, je ako naozaj úctihodné. A potom zase ja mám opačný príbeh, že 2 týždne na to ja som išiel učiť to nedávno do Bosny a Hercegoviny a zase ako ja som tam prišiel, som tak sklamane manželke hovoril, že ono ten Slovensko a tá Bosna už zase nie je až taký rozdiel. Že to, čo Slovensko dnes je v podstate to pomyselné auto na diaľnici, ktoré sa rozbehlo na 130 a dnes sme vyradili na neutrál a tak ako ideme. Sme síce rozbehnutí, ale o nejakom zrýchlovaní nemôžeme hovoriť a postupne tak ako s tou budeme spomalovať zatiaľ bez toho, aby sme mali ambície akože podradiť a zase pridať ďalej. Ideme na taký voľnobeh. A možno zvonku to bude vyzerať, že sme strašne úspešná krajina. Čo akože objektívne dá sa povedať, že nie všetkým sa podarilo to. Určite sú krajiny, ktoré by sa radi vymenili s našou pozíciou. Ale tí, čo vnímame ten príbeh znútra, tak zase vidíme tie iné veci, ktoré mohli byť a zatiaľ sa nerealizovali. Takže strašne záleží na tom uhle pohľadu. Čo sú dnes, keby si mal špecifikovať nejaké také problémy, ktoré si že ľudia najmenej uvedomujú? Že oni tu sú reálne, ale akože tak na Slovensku sa tvárime, že vlastne sa to nedieje. Vieš, čo myslím? Áno. No to je práve toto takéto pomyselné relatívne zaostávanie. To je, že my sa strašne môžeme tešiť z toho, čo sme dosiahli, ale neuvedomujeme si, že v podstate už aj menej rozvinuté ekonomiky majú niečo podobné ako my. To je zase ten príbeh tej Bosny napríklad, že u nás to je podľa mňa narratív takého divokého Balkánu, že tam ešte ako 30 rokov dozadu sa šialenosti diali. Ale keď sa tam dnes človek pozrie, tak akože takisto stavajú moderné diaľnice, dokonca v podstate náročnejšom teréne ako my. A majú to tam, a dokonca ani tie eurofondy, ktoré my tu máme, tak oni ich ani nemajú. Oni si na to, aby tie diaľnice stavali, si potrebujú brať úvery a robia to a ešte sa tešia, že vôbec majú prístup k tým peniazom. My tie peniaze máme ako zdroje, ale nevieme to proste dobre implementovať. Takže ten najväčší problém je podľa mňa tom takéto relatívne zaostávanie, že zďaleka nenapredujeme tak, ako by sme mohli. A teraz študentom som vysvetľoval, že na Slovensku a v Česku sa úplne inak pristupuje k investovaniu. Myslím na tej makroekonomickej úrovni k investovaniu. Oni sú notoricky známi, že strašne veľa investujú. A tam je diskusia o tom, že prečo ešte nenapredujú rýchlejšie. A na Slovensku je taká diskusia o tom, že investujeme strašne málo voči tomu, kde sme a kde by sme mali byť. A to sa podceňuje, pretože keď dnes kvázi nespravíme tie nejaké základné domáce úlohy, tak potom ani nemôžeme o 20 rokov čakať, že nejaký budúci ekonomický rast sa dostaví, pretože nemá z čoho. Zatiaľ sú investície, nie sme katastrofisti, ale mohli by sme byť na tom lepšie. To je taký ako hlavná správa toho. Veľmi aktívne sa zapájame do diania v Čechách, pretože sme tam tak nepriamo expandovali. Včera som inak zhodou okolností podpísal mandátnu zmluvu, ktorá nás opravňuje k vzdelávaniu a licencovaniu v ČNBčke a tak ďalej. Na čo sa akože teším sa a hrdý som na to, ale reálne z toho vzdelávania, ktoré sme tam aplikovali a prešlo ním naozaj veľa tých ľudí v Čechách, tak to, čo si povedal v rámci tej makroekonomiky, tak ono sa to normálne, že deje aj normálne, že u ľudí, že reálne, že mentálne nastavenie mladých ľudí v Čechách, že drvivá väčšina, oni sa skôr rozprávajú o tom, že aký rentový účet používaš na zabezpečenie svojej budúcnosti, ako o tom na Slovensku, že toho sa nedožijem. Hej? Že už aj v tomto to je ako keby, že reálne citeľné pri tých fyzických osobách, ako keby, že a hlavne u mladých ľudí. Hej? Čiže toto súhlasím a len to potvrdzujem aj z toho, ako keby, že takého verejného priestoru, že sú
sú trošku inde v tom mentálnom Ja rozmýšľaní. to vidím na konferenciách, keď ideme do Česka s kolegami, sa tam poznáme, tak tá československá vzájomnosť stále funguje, tak to vidíme, že úplne ináč sa bavíme o týchto témach, že oni sa bavia, že ako je možné, že pri takom objeme investícií, akože nedobiehame ten západ tak rýchlo, ako by sme si predstavovali, a my sa zase bavíme, že prečo vlastne neinvestujeme aspoň to, že by sme si tak udržali to tempo z ostatnými. Že na to, že sme boli jedna krajina, to je vlastne pekný prirodzený experiment, ako sa to dá úplne odlíšiť počas tých 30 rokov, kde jedni sa posunuli zjavne s tou mentalitou, že poďme dobehnúť ten západ čo najrýchlejšie, však v podstate chceme byť súčasťou toho. A my sme sa tu zatiaľ dohodli na tom, že v podstate taký posledný veľký makroekonomický úspech, ktorý sme zaznamenali, je 2009 prijatie eura. A odtedy sme tá krajina stratili takú tú po anglicky drive, ale proste nejakú víziu, že ťahúňa niečoho, že čo chceme dosiahnuť. Ako aj veľakrát, keď po zahraničí chodím a sa stretnem s nejakými našimi veľvyslancami, tak to im tam presne hovorím, že táto krajina je fajn, napríklad nejaká na Balkáne, lebo oni sa ako majú tú víziu stále, chcú byť členom Európskej únie, chcú byť členom ja neviem, čokoľvek. Jasné. A my sme toto všetko už akože dosiahli kvázi a v podstate ten ďalší drive, že čo ďalej proste. A to mi tak troška chýba, že žijeme z toho, čo sa dialo x rokov dozadu a dnes už sme na tom neutrále, ako sme spomínali. No dobré, ale keby si to porovnal so susedným Poľskom, ktoré vlastne, že za posledné 4-5 rokov, že som čítal takú jednu štúdiu, že oni vlastne, že extrémne zefektívnili vlastne tú doručiteľnosť tých eurofondov do toho, kam majú tiecť, áno, a zrazu keď sa pozrieme na progres Poľska, koľko ciest, diaľnic, proste vo všeobecnosti, že neviem, či 250,000 Poliakov, že vraj sa vrátilo do Poľska, extrémne sa zvýšila mzda a tak ďalej, že reálne, že oni podľa mňa boli vo veľmi podobnej možno situácii v tom neutráli pred tými 5 rokmi a stala taká, že bolo treba iba takú maličkosť, ako je, že len naozaj cieľene proste prerozdeľovať tie eurofondy, zefektívniť to a zrazu za 5 rokov je to proste, že to je presne ťahuň ekonomiky v Európe. To je presne to, čo som ja dnes študentom hovoril, že pozrime sa, na čo my minieme tie eurofondy a na čo to robia napríklad práve tí Poliaci. Že ja teraz, aby to nevyznelo zle, akože ja teším z každého kilometra postavenej cyklotrasy, z každej vyhliadky, naučného chodníka a podobne, ale to nám ten budúci ekonomický rast nespraví. A nehovoriac o tom, že eurofondy, to máme používať na tie finančne náročné infraštruktúrne projekty, ktoré majú akože nejakú návratnosť. Veď predsa nejakú drevenú vyhliadku nad dedinou si vieme postaviť aj z vlastných zdrojov. Na to nepotrebujeme akože eurofondy. A podľa mňa tá alokácia týchto investícií je veľmi rozdielna. Kolega bol teraz niekde na severe Poľska a hovoril práve, že tam sa ako masívne budujú terminály a podobne a to všetko z európskych peňazí. A my ani také nič nerobíme vo finále. A keby sme aspoň tú diaľnicu mali postavenú, ale vidíme, že akože naozaj doslova, nechcem, aby to znelo tak katastroficky, ale máme definitívne veľký priestor na zlepšenie, tak by som to... To je zase dobré, že z nuly sa dobre rastie, tak sa hovorí. Že... Áno, a my nie sme síce na nule, ale zase akože... A tak sme si možno, že vytvorili, hej, že na tom... Máme takú subjektívnu nulu, že máme pocit, že odtiaľ to už môžeme ísť iba hore, keď akože realita je inde. Dobre, ty ako keby, že určite teraz okrajovo, lebo vymenoval si tie tvoje silné stránky, ale že čo hovoríš na dôchodkovú prognózu? Akože je to zaujímavý počin, určite zo strany sociálnej poistenia. Dokonca by som to hodnotil akože pozitívne, tá myšlienka bola určite pozitívna. Že dajme vedieť všetkým sporiteľom, na čo sa majú pripraviť a keď sa im náhodou niečo nepáči na tom, tak nech majú dostatočné varovanie. Potom už bude dosť neskoro, keď prídu na toho dôchodkového veku a akože zistia, že niečo tam proste nesedí. Že táto myšlienka bola fajn. Je to náročné spraviť. Zase objektívne to ako z toho pohľadu ekonóma, ktorý ako vidí za tým tie ďalšie veci, je náročné zohľadniť veľa vecí, ktoré sú v tom zohľadnené. Hej, akože deflovať ceny, deflovať mzdy, odhadovať nejaký priemerný tempo rastu produktivity a podobne, a nejaký životný cyklus miest a tak, ktoré všetky veci sú v tom akože zohľadnené. A nie je to jednoduché. Dokonca by som si dovolil ešte aj, myslím, že 2 dní dozadu ministerstvo práce zverejnilo, že veľmi extenzívny a veľký zoznam vecí, ako vôbec sa dopracovali k tým číslam. Každý vzorec po vzorci, všetky tie veci. Akorát problém je, že podľa mňa okrem mňa a možno ešte nejakých pár desiatok až stoviek ľudí na Slovensku si ten dokument už nikto neprečíta, keď si ho prečíta, moc tomu nebudú rozumieť, lebo je to veľmi technokratické a také akože... A iniciatíva pekná, len možno
ten výsledok nakoniec nebol taký, lebo viacerí zistili možno nejaké zásadné nezrovnalosti alebo nadobudli nejaké dojmy, ktoré z toho úplne neboli zámerom, aby nadobudli. My sme si z toho robili takú jednoduchú analýzu a vlastne taký ten, to, čo mňa najviac zarazilo z toho, čo sme vlastne si zistili, aj sme riešili v podstate taký celodenný workshop na túto tému, tak bolo to vlastne, že v tej prognoze sa vychádza z toho, že pri tom priemernom tempe rastu tej ekonomiky a tých príjmov a tak ďalej, vlastne, že vychádzate, že keď máš dneska 25 rokov, tak povedzme príklad, že máš 1500 eurový príjem, nejaký normálny, štandardný, a teraz, že pri tej prognóze za 40 rokov by si mal byť na príjme plus minus niekde nejakých 8-9 tisíc. A teraz vlastne ako keby, že reálne sa bavíme o tom, že ty za 40 rokov by si sa mal vlastne možno, že z nejakého, že priemerne plateného zamestnanca stať v podstate nejakým vrcholovým manažerom, hej, lebo a to je, že toto je taká tá vec, ktorá mňa tam tak najviac zasiahla, že čo hovoríš na toto, že... To je práve ten problém toho, že do akej miery tam je zohľadená tá nominálnosť toho, to znamená vyjadrenie v rámci inflácie. Oni sa z toho snažili odstrániť práve tú infláciu a do toho zakomponovať práve ten taký životný cyklus toho zamestnanca. Vieme na Slovensku, že 42 rokov je asi ten bod, keď sa kariéra lomí. To znamená, do 42 rokov väčšinou narastá plat, potom už to má nie klesajúcu, ale skôr takú... Stagnujúcu. Áno, takú prešlapávajúcu na mieste sa tendenciu, hej. A je to náročné, ja nezávidím vôbec tým, ktorí to všetko museli a hlavne pri tej kvalite dát, tam ako zjavne z toho, ako najväčšou správou podľa mňa pre tých sporiteľov je, že tá sociálna poisťovňa ani zďaleka nemá tak kvalitné dáta, ako si možno ľudia mysleli o tom, že tam veľa vecí chýba a v tomto napríklad moja pozícia je relatívne komfortná, pretože ja ako štátny zamestnanec, tak našťastie moji zamestnávateľia si plnia tú pozíciu a mne to sedí v podstate na deň, ale vidím minimálne z tých reakcií, že nie všetci sú v tomto postavení. Takže je to v podstate ako v tomto dobré, že aspoň zistili, že niečo je zlé a treba to riešiť teraz, nie o proste 20-30 rokov, keď potom sa mnoho ťažšie budú hľadať tie nejaké doklady a evidencia toho, že toto som naozaj tu pracoval nejaké obdobie a podobne. No. Ja úplne plne súhlasím s tebou, že je to správny krok, na druhú stranu je tam strašne veľa skreslení, ktoré by mal taký bežný človek pochopiť, že OK, od tohoto sa úplne neodráža, nečakaj, že to takto úplne bude, lebo je to veľmi tenký ľad z tých všetkých výpočtov a prognóz a toho všetkého, čo tam je započítané, hej, úbytok obyvateľstva, ani nechcem ísť úplne extrémne. Práve, že a ten úbytok obyvateľstva tam práve, že vôbec nie je. Ten tam vôbec nie je, no jasné. To je to, že celé je to postavené na tom, že ako sú aktuálne nastavený systém, ale za predpokladu, že stále bude dostatočne zachovaný aj pomer tých ľudí, ktorí sú pracujúci versus tí, ktorí majú nárok na dôchodok. Tým pádom tam nie je ani demografia, tým pádom tam nie je pôrodnosť, proste to sú veci, ktoré, že to si povedali sme si 3 veci, ktoré, že úplne akože... Ja by som povedal, že ten dokument je dobrým nástrojom, výborným pre ľudí, ktorí do toho dôchodku majú už 10 rokov max. Že pre nich je to ako naozaj informujúce, môžu vedieť, čo sa majú, už budú mať v podstate menej času, čo s tým niečo spraviť, ale akože aspoň vedia, do čoho idú. A ja by som povedal, že potom je druhá kategória, že ktokoľvek, kto má pod 55 alebo pod 50 rokov, tak ten by ten dokument mal brať akože veľmi informatívne. Skôr tak, aby sedeli tie veci. Som to nazval, že keby lietadlo niekde letí v strede noci v absolútnej tmy a potom niekde zrazu tam, alebo skôr loď je niekde na mori a zrazu zbadá nejaké jedno svetielko a že to je majak, tak sa vydá tým smerom. Že to je asi taká aj funkcia toho dokumentu, že týmto smerom je pevnina, týmto smerom je cieľ, ale akože čo sa tam nachádza, keď sa k tomu človek priblíži, to zistí až vtedy, keď sa rozhodne alebo sa priblíži k tomu. Súhlas. Dátumu, no to súhlasím a vlastne aj tí 55-roční oni aj budú mať tie dáta relatívne presné, lebo tam to je asi jediná škála ľudí, ktorí, že OK, od 10 rokov a im to myslím, že bude chodiť aj každý rok, ale tá podstata je vlastne, že čo by mali vlastne podľa teba ľudia robiť, aby si to tak nejako ošetrili, hej, že teraz, že... No, ak im z tej prognozy už dnes vychádza nie úplne lichotivé číslo, tak zásadným poznaním je, že treba začať sporiť. Alebo niečo nejakým spôsobom začať kumulovať majetok a zabezpečiť sa na tú starobu, lebo presne ten predpoklad, ktorý tá prognóza má, že všetko bude tak, ako je teraz, no asi nebude. Vidíme určite, že nebude, lebo napríklad jedna z tých vecí, ktorú som sa naučil na tej demografii, je, že to je jedna z najpresnejších spoločenských vied, ktoré máme, pretože naozaj tí ľudia, ktorí sa dnes už narodili, tak už akože s nejakou pravdepodobnosťou sa dožijú niečo a tá sa vie naozaj dobre dopredu predpovedať. Tie ekonomické vývoje, to je podstatne horšie, to záleží na podstatne viac faktoroch, ale demografia je relatívne presná veda. A
A keď to tam nie je zohľadnené, ale my zároveň vieme, že to je akože troška ináč v realite, že už dnes o 15-20 rokov tá situácia bude veľmi iná, tak aj tú dôchodkovú prognozu treba brať, že bolo by to fajn, keby to tak vyzeralo, ale asi to tak nebude. Ukončím túto tému, my sme sa rozprávali, že celý jeden podcast, taký 40 minútový, ale som rád, že aj ty ako človek z naozaj akademickej pôdy si potvrdil presne toho, čo sme sa rozprávali, že má to takú väčšiu hodnotu. V rámci tej inflácie a možno, že také, že psychiky, že čo vlastne spôsobuje tá inflácia tie posledné roky, lebo podľa mňa v rámci inflácie, teda kde sa možno cítiš doma, tak za tie posledné roky sme v stave, že wow, že akože to by sa dalo nazvať aj takou horskou dráhou. Že ako to ty hodnotíš za tie posledné obdobia? To je akože strašne veľa rozmerov, ako sa k tomu dá pristúpiť. Tak akože niektoré môžeme pozrieť, dnes so študentmi práve riešil, že ako inflácia ovplyvňuje spotrebiteľské správanie ľudí naprieč krajinami a Slovensko v tom vyjde akože prekvapivo zaujímavo, že na Slovensku takmer nijak. Že my ten pomer toho, čo zo svojho dôchodku sme minuli a usporili, sa nijak zásadne nezmenil. Okay. Ale keď sa pozrieme na všetky ostatné západné krajiny, vrátane Česka, napríklad Česko je veľmi akože legendárne tým, že sa veľmi sporí, tak tam akože existuje dramatický prepad medzi tým, že ako vyzeralo správanie tých ľudí pred pandémiou a pred energetickou krízou a po nej. Že na Slovensku je to stále niekde, že medzi horizontom 90 až 94% sa toho minie, čo tá domácnosť má. V Česku to bolo v priebehu jedného roka pandémie z 88 na 80%, ako pokles 8 percentuálnych bodov. A tam sa držia v podstate dlhodobo. Takže sa potvrdzuje, že tí Češi sú naozaj taký akože sporivý národ. Ale inflácia samotná má hneď niekoľko, akože strašne veľa sa jej prisudzuje takým tomu, že to je negatívna vec a v podstate ako z pohľadu individuálneho spotrebiteľa asi áno, lebo tak samozrejme znižuje kúpyschopnosť, ale na druhej strane je to taký ten olej, ktorý maže tú spotrebu a ten ekonomický vývoj a rast, že my ju v podstate vyvolávame na schvál tú infláciu zo strany centrálnych bank na to, aby sme motivovali ľudí robiť spotrebu dnes a nie odkladať ju do budúcna. A to celú jednu prednášku by som mať tam prečo tú infláciu a tak. Ale v poslednej dobe teda inflácia, ona v podstate sa ako vyvoláva taký zaciklený kruh toho, že máme vysokú infláciu, ktorá automaticky ľudia na to reagujú tým, že si dopytujú vyššie mzdy a tým, že si vyššie dopytujú mzdy, tak v nominálnom to zase musí rásť a to vyvoláva infláciu. Je dôležité, aby centrálna banka to uchopila tom správnym a to je niečo, čo voláme, že inflačné očakávania, že aby boli ustálené, aby boli nízke to. A ja keď vidím často, keď sa s týmito centrálnymi bankármi náhodou stretnem niekde v médiách a podobne, tak akože prvá vec, ktorá ich zásadne vždy zaujíma, je o tom, že aké sú inflačné očakávania. Či ľudia veria alebo neveria tomu, že inflácia bude niekde okolo tej nejakej deklarovanej hodnoty 2%. Ak neveria, tak je to zásadný problém. Pretože to je potom takéto samonaplňujúce sa proroctvo toho, že keď neveria, tak potom si dopytujú vyššie mzdy a vyššie mzdy zase budú vyvolať tú infláciu a to sa bude zhoršovať a v podstate... A to by som nazval kríznym závodom. Áno, je to také... No v každom prípade akože inflácia vie byť dobrá v ustálených časoch, len to, čo posledné roky zažívame, je všetko len neustálené. Takže... Ja ju akože nejdem spochybňovať ani napadať, no je logické, že v tej celosvetovej ekonomike je potrebná, hej, ale reálne COVID, dvojciferná inflácia 2 roky po sebe, že máme za sebou naozaj extrémy, proste, ktoré... Áno. My sme vlastne také niečo asi zažívali v 93., keď sa prechádzalo na slovenskú korunu, vtedy bola 23% inflácia plus minus, tak nejak sa mi zdá. No, a to je ešte jedna taká, že v 90. rokoch ešte na začiatku transformácie bola chvíľku 60 niečo, 68%. A to sme ešte dobre obišli, ako Srbovia mali 1 000 000%, mali hyperinfláciu a podobne počas tej občianskej vojny, ale napríklad ma baví, že už v 60. 70. rokoch americký prezident, myslím, že Johnson ho vtedy tomu povedal, že už sme porazili ekonomický cyklus a už je to vyriešené, čo znamená, že recesia, expanzia a podobne. A potom ho séria veľkých kríz dokázala vyvrátiť toto tvrdenie. A tak ja mám pocit, že tiež sme tak ako inflačne dlho sme stagnovali, to sú vlastne posledných od roku veľkej hospodárskej krízy až do pandémie. A tiež sme si tak mysleli, že inflácia už nie je problém, že to už je ako vybavené. Mali sme 2 roky defláciu vlastne, že presne tak, 2017-18, či keď to bolo? Že... 14-15 a dokonca aj 16 taká tak, no. Ale to tiež sme si mysleli, že problém inflácie je vyriešený a potom sme z toho relatívne rýchlo vytriezveli vlastne tými ďalšími vecami. Tak zase ako musíme sa s tým naučiť žiť. No. Nemyslím teraz s takýmito výkyvmi, i keď teda tá predvídateľnosť toho, čo sa vlastne deje v tom svete, je dnes taká, že naozaj náročná.
A takže verím, že aj tí centrálni bankári majú náročnú prácu. Myslíš si, že môže aj tá inflácia, dajme tomu, za toto posledné obdobie nejakým spôsobom vplývať aj na psychiku človeka, ľudí, národa? Určite a dokonca by som povedal, že k tomu sú aj celku akože dobre zastúpené vedecké štúdie, ktoré toto potvrdzujú. Nie síce z odboru ekonómie, ale z odboru politológie, lebo toto je v podstate prostredie, ktoré také neistoty, ekonomické neistoty. Ako naozaj, že keď vidíme, že peniaze strácajú kúpnu silu, nie je tam nejaký ustálený lineárny trend rastu, tak to proste je akože dokonalým podhubím na rast takých nepriaznivých fenoménov, ako je populizmus. Že ľudia budú hľadať nakoniec vždy nejaké skratky, ako sa k tomu dostať a potom budú čoraz viac počúvať na tie ľúbivé reči. A to je proste, akože historicky sa ukázalo, že toto nie je dobrá cesta. A myslím si, že toto aj na tú spoločnosť nakoniec akože určite vplýva už dnes. Že to, že sme mali nejakú geopolitickú stabilitu dlhé roky, nás v podstate tak po česky, že ukolébalo, po slovensky ukolísalo. V tomu, že už to bude iba dobré, no vidíme, že posledné roky to nie je dobré a aj ten nárast toho takého populizmu a snahu hľadať jednoduché riešenie úplne vo všetkom, to nakoniec nemusí sa vyplatiť. Ani to nefunguje v podstate. Nefunguje. Ako vnímaš ty tak akože, že ľudí na Slovensku, že sú dnes gramotnejší ako kedysi v rámci financií na Slovensku, že zlepšujeme sa nejakým spôsobom? Ako finančnú gramotnosť. No, dajme tomu, akože tak všeobecne. PISA testy hovoria, že nie, ale skôr o tej klasickej gramotnosti, finančnej gramotnosti. To je, a zase, aby sme boli optimistickejší, že sme na tom podstatne lepšie, ako sme napríklad boli 30 rokov dozadu. Ako bolo jednu generáciu dozadu. Že to, že na Slovensku máme extrémnu mieru vlastnenia nehnuteľností, v podstate po Rumunsku druhú najvyššiu, všetci tomu hovoria, že to je akože dôsledok toho socializmu, akože že sa rozdávali byty a podobne. Neskôr to je, že aj to kvôli, že sa prechádzalo z bytových fondov, ale my sme v podstate inú formu zhodnotenia nemali. Alternatívou boli vkladné knižky a to je tak všetko. V podstate nejaký prístup na kapitálový trh žiadny, kryptomeny ešte len čakali, dokedy budú objavené ďalších niekoľko rokov. Takže my v podstate nie sme naučení investovať a zrazu prichádza teraz táto nová generácia, ktorá, to vidím dnes na mojich študentov, že v čase, keď ja som riešil doslova kam pôjdeme s spolužiakmi skôr na pivo, tak oni dnes riešia, že či nakúpia takú alebo takú akciu a to ako pre mňa také fascinujúce, že nie je to úplne stratené, lebo to taká výchova k tomu, že zhodnocovať svoj vlastný majetok sa dostáva už aj u tej mladšej generácie. Že už to nie je proste iba o tom, že dobre, mám nejakú vkladnú knižku s úrokom, ktorý neporáža ani infláciu, ale už je to niekedy možno zase s tou mladickou nerozvážnosťou, že až sa riešia takže či nejaké kryptá a ďalšie veci, veľmi riskantné aktíva, ale minimálne akože finančná gramotnosť, ja by som povedal, že dnes je na tom lepšie, ako bola generáciu dozadu a to je dobré, to nám ide. To, čo si teraz povedal, ma tak hreje pri srdiečku, sa približujeme tou mladou generáciou k tým Čechom, o ktorých som hovoril, ale tá podstata ešte, myslím si, že je v podstate dôležité dneska ľudí vzdelávať, či už aj v gramotnosti, alebo v tej ekonomike a v týchto faktoroch? Ja si myslím, že to je akože veľmi podceňované zo strany z tých strany celkovo, že aká je dôležitosť samotnej tej finančnej gramotnosti. Ako, ja viem, že je veľa rokov, odkedy ja som odišiel zo školy, ale tiež som si tak zamýšľal nad tým niekedy, že na čom je dobré, aby som vedel, že aká bitka sa kedy kde odohrala. A tomu sa venovalo akože veľmi veľa času. Ako samozrejme mať prehľad a veci, to je jasné, ale akože učiť sa roky naspamäť, to mi nikdy nedával zmysel. A na druhej strane akože také veci, ktoré doslova determinujú niektoré veci v živote, že či budem schopný posúdiť, či úrok, ktorý dostávam, ja neviem, na vklad alebo na úver alebo podobne, že či je to pre mňa výhodné, nevýhodné a podobne. Tomu sa podľa mňa na tej škole až tak veľa nevenovalo. Dúfam, že sa to zmenilo. Minimálne akože na vysokej škole už takéto veci očakávame, že tí ľudia vedia, ale verím, že dnes už je to lepšie a keď nie, tak malo by to byť akože finančné vzdelávanie malo byť úplne akože základom, súčasťou toho kurikula ako akýkoľvek iný predmet. Veľakrát sa cyklíme v tom, že je vlastne strašne náročné cez tie 3 generácie, keď teraz akože že si zavretý v komunizme, potom tvoje deti majú slobodu a tlačíš ich, že aj do veci, ktoré sú úplne, že potom chápeš prehnané a teraz vlastne tie technológie a tak ďalej, že strašne ťažko sa učí niečo, čo vlastne nikto predtým v tej generácii vlastne nezažíval, hej? Že je to strašne zložitá doba, ale vlastne čo by mali dneska napríklad, že rodičia podľa teba v dnešnej dobe, ako by mali vplývať, alebo čo by mali učiť tie svoje deti v zmysle toho, aby
aby vnímali proste tie faktory, o ktorých sa rozprávame, ktoré sú bežnými rizikami a úplne ich akože tak podceňujeme alebo nevenujeme im pozornosť. Čo myslíš, čo by sme mohli zmeniť my ako tí ľudia, ktorí vychovávajú alebo dochovávajú tie svoje deti, hej? Že keď sa bavíme o tých deckách do 18, do 20 rokov možno dneska. Akože, ja mám úplne malé deti, tam ešte nie sme, ale ja si myslím, že to, čo sme si pobrali od tých našich rodičov a oni od svojich rodičov je, že tá rola toho štátu je akože, že to je ten veriteľ poslednej inštancie, že keď už sa nič iné, tak štát sa nakoniec nejako postará. Áno. A ja si myslím, že tá rola toho štátu akože nie je udržateľná dlhodobo. Hej? Tí ľudia čoraz viac sa presadzuje ten individualizmus, takže to posledné spoliehanie sa na štát by malo byť nemalo by byť úplne automatické. Hej? Že štát by mal byť pre tých vybraných, asi, teraz nechcem, aby to niekto akože zobral ako nejaké moje politické vyhlásenie, ale v mojom presvedčení je, že každý by sa mal spoliehať hlavne na seba, až potom, keď to naozaj nejde, až to potom sa obráti na túto opačnú stranu. A toto podľa mňa akože vychovať aj tie deti v tom, že hospodáriť rozumne, to znamená akože nie ísť štýl ala Amerika, proste, že kto nemá do 25 aspoň 5 kreditiek, tak to není akože človek, ale rozumne vyskakovať do tej miery, dokedy to má nejaké ekonomické rácio a zároveň sa spoliehať hlavne na seba, na schopnosť to, že ako vyriešiť svoje problémy najskôr ja a až potom, keď už sa inak nedá, tak možno mať nejakú takú záchrannú sieť vybudovanú štátom. To je, že Baťa, hej? 120 rokov dozadu, že vybuduj najskôr sa na seba, až potom môžeš vybudovať ľudí alebo firmy. Nie nadarmo to sa dostal vo svete tak ďaleko, akože dáva to rácio. No, bavíme sa o tom stále aj v týchto podcastoch dosť veľa, lebo chodia sem ľudia, ktorí majú nejaké prepojenia a vnímajú to a budúci týždeň do Zlína na takú konferenciu dvojdňovú na ich akadémiu o Baťovi, ktorú vlastne robí Univerzita Tomáša Baťa. A tá sranda je vlastne, že ja stále vnímam viac a viac, lebo Baťu mám rád, že reálne stále viac a viac tou dobou šialenou, ktorú žijeme, tak ono to vlastne stále viac a viac vypláva na povrch, že tu máte riešenia proste, hej, že ono to dáva naozaj zmysel. To je to, čo sme sa bavili, že čo chýba tomu štátu a tomu Slovensku, tak ten Baťa napísal tú knižku, nie? Že budujeme štát pro 40 miliónov ľudí. Dobre, áno, tak, presne. A že to je presne tá, akože to nie je vízia na 5 rokov, na 10, ale to je doslova, že kde bude to Slovensko? Na 5 generácií, hej. Za 100 rokov dopredu, jasné, že to je proste ako niečo, čo si tiež sa dá odtiaľ zobrať, hej. Budem mať v ďalšom podcaste hostia, ktorý je taký, že pre mňa, že investor, ja ho volám, že malý slovenský Warren Buffett, hej, a on mi presne povedal, že Juraj, nemáme kapitalistov, akože reálne takých tých, že Baťa bol reálne, že kapitalista proste a to bol kapitalista, ktorý učil a vychovával za bežných, obyčajných sedliakov v podstate kapitalistov. Hej, a toto je to, ale zase to sú také tie demagógie, že keď vidíš v televízii nejaký podnikateľ, ktorý spreneveril alebo niečo, tak potom to vytvára také nie úplne dobré pohľady a tak ďalej. Čiže my aj žijeme v takej tej závislivej dobe a v takejto, možno aj krajine by som povedal, lebo v tých iných štátoch to nevnímam až tak, že proste tuto si závidíme cez plot zelenú trávu, lebo on ma zelenšuje. A keď, chápeš, čo myslím? To troška zlepšuje. Je to stereotyp, že postupom času, že áno, bolo to akože naozaj zlé, ale hovorím, tak ako tá mladá generácia sa zlepšuje v tej finančnej gramotnosti, tak podľa mňa akože aj v týchto vzťahoch ja stále rád spomínam na to heslo, že keď sa každý bude starať sám o seba, o všetkých bude postarané. A proste mám pocit, že aj tí mladí to tak už začínajú čoraz viac chápať, že áno, kedysi možno na tej dedine bolo, že závideli si ľudia naozaj rôzne veci, ale podľa mňa čoraz viac si uvedomujú, že za to svoje šťastie a všetko sú hlavne zodpovední oni a nikto iný. No. Ale vieš, že to bol znova Baťa, to, čo si povedal, hej? Ako to bolo trošku preformulované, ale on povedal, že postaraj sa sám o seba, aby sa svet nemusel starať o teba. Hej? Áno, že to je v podstate v princípe tá istá myšlienka. Čo podľa teba potrebuje Slovensko, impuls, možno, že nejakú pragmatickú rovinu v tom, aby sme začali možno, že teda nebyť na tom neutráli, ale začať možno, že pomaličky pridávať zvolna a dostať sa zase na tie obrátky a trošku napumpnúť a napumpovať tú ekonomiku? No, ja to teraz často akože interpretujem v tom svete tých verejných financií, lebo to je taká téma, ktorá sa rieši. Veľa rokov dozadu, už to bude skoro 400 ročie dozadu, bol jeden minister práce označený za sociálneho netvora. A to práve preto, lebo akože on sa snažil veľmi zracionálniť ten sociálny systém. A ja si hovorím, že my dnes potrebujeme iného, neviem, či sociálneho netvora, finančného netvora, proste, ktorý príde a bez ohľadu na
politiku a popularitu príde a zavedie naozaj veľmi nepopulárne veci. A ja to stále hovorím, že vtedajší predstavitelia politiky a hospodárskej politiky, ktorú robili, tak tí by už dnes asi nemohli fungovať, lebo pri akejkoľvek iba oznámení niečo, čo sa ide robiť zle, tak hneď by akože bolo silný protitlak proti takým veciam. A podľa mňa potrebuje niekoho, kto príde a bude robiť tie nepopulárne veci bez ohľadu na to, že nebude úplne populárny v danom čase. Dnes vidíme, že napríklad akože Ivan Mikloš, čo je veľmi uznávaný ekonóm, tak akože si tiež pamätám, že nebol úplne populárny v danom čase, keď sa zavádzali tie kľúčové reformy, ktoré z nás potom robili. No a dnes, 25 rokov, 20 rokov potom, vidíme, že je medzinárodne uznávaným poradcom a všetko. Ja si myslím, že potrebujeme takého ďalšieho človeka, ktorý bude mať presne to, akože dostatočnú odvahu na to, aby presadil tie nepopulárne veci a nebude dbať na to, že zrovna vtedy nebude populárny. Lebo mám pocit, že naozaj to také zachovanie si politických preferencií nezbráni voči tomu spraviť akúkoľvek zásadnú zmenu. No, že je dosť zvláštne, že v konsolidácii verejných financií realizujeme už 3 roky. Všetky ratingové agentúry nám medzičasom zhoršia náš výhľad a s tým samotným deficitom nespravíme v podstate až tak veľa a zároveň to stále považujeme za úspech. To je neúplne intuitívne, tak by som to nazval, že v tej odbornej literatúre by sme toto za úspešnú konsolidáciu asi nenazvali. Ja by som teraz spravil to, že by som to vymočal a nechal by som taký, že akože len doznieť tú myšlienku, lebo to bolo naozaj úžasné, ale to sa v podcaste žiaľ spraviť nedá, lebo keby som to bol že minúta ticho, tak nás všetci vypnú, ale 100% súhlasím s tým, čo si povedal, hej, a to je presne, dneska môžeme sa pozrieť zase túto trošku, že cez kopeček, hej, Čechom, že čo spravil Fiala, posunul schodu dôchodku a už proste tam nie je, hej, čiže reálne áno, 100% si súhlasím. Mal som 2 diely pred týmto podcastom a Renátku Fogeltonovú, to je v podstate dáma, ktorá rieši, že vzdelávanie školské, ale iným spôsobom, proste mimoškolské, budujú podnikateľské myslenie v deťoch a tak ďalej, že fakt, že veľké veci. A pre mňa to je úplne úžasná téma, je úžasná osoba v tom, čo robí, ale prirovnávam si to k jednej veci. Povedala mi úžasnú vec, že keď učím, tak máme pravidla. Ak tie deti chytia telefón, tak baby musia spraviť drepy, chalani proste kliky. A ja som jednoduchú otázku, že a čo keby to nespravili? Ešte sa mi to nestalo. A teraz je to o tom, že ako sa učiteľ v tej triede 25-30 deciek dostane do pozície partnerského vzťahu, že sa navzájom rešpektujeme a ten chalan alebo to dievča bez problémov zobere sa, hodí sa na zem a spraví proste 10 klikov napríklad. Chápeš, čo myslím? A to mi veľmi pripomína vlastne to, čo si teraz povedal, že my musíme Slovensko dostať do takej rešpektovanej pozície, že ľudia, zamyslíme sa trošku nad sebou, spamätajme sa, akože nie je všetko zlato, čo sa blíšti, poďme z hrušky dole a jednoducho je nevyhnutné spraviť tie nepopulárne rozhodnutia a zároveň ich akceptovať, aby sme sa v budúcnosti mali dobre. Hej? A toto je to, že není tu nikto taký, kto by proste v tej vrcholovej politike, lebo dneska to je o politikoch, my sme sa bavili v januári si bol u nás, áno, na tom kick-offe v Trenčíne a sme sa presne bavili o tom, si mi hovoril, že tí poradcovia v tej politike sú extrémne kvalitní a dobrí a tie odporúčania sú dobré, ale tí politici proste nepočúvajú to, čo sa proste radí. Hej? Čiže reálne není tu tá perzóna, ktorá by zobrala na seba to maslo a že OK, spravíme rozhodnutie, ale zase to je tým politikárčením, tým populizmom vlastne, áno, že keď to urobím, tak viem, že som skončil. A toto je presne o tom, že my by sme sa mali konečne dostať do takej roviny, že aj ten národ, aj tá politika pôjde ruka v ruke a povieme si, že OK, poďme proste robiť rozhodnutia, ktoré budú tú ekonomiku posúvať dopredu. No. Jeden článok vedecký som čítal, ale to je pravda, že nie je to na strednú Európu, je to na západe, lebo u nás stále platí, že kto bude robiť nepopulárne opatrenia, tak ten nebude znova zvolený. Ale na tom západe to tak nefunguje. Aspoň teda minimálne podľa toho článku, ktorý bol publikovaný, tak hovoril, že konsolidácia a nepopulárne opatrenia nevedú k tomu, že by ako trestali tí voliči tých politikov. Práve naopak, pokiaľ je to ako komunikovaný ako zodpovedný krok, tak majú tendenciu ich znova zvoliť. Len to je ten zásadný rozdiel, že to, čo platí na západe, nemusí platiť u nás. A som presvedčený o tom, že to asi tak nebude. No. To bude o tom, že tuto je tá politika viac populistická ako politická. Hej, že to je naozaj o tom. OK. Kedy si ty uvedomil, Maťo, že tá ekonomika nie je len o číslach, ale o ľuďoch? No,
Ono si to človek sám uvedomí sám o sebe, lebo akože chodím kade po médiách a tak komentujem, že jasné, je to dôležité, musíme robiť také opatrenia a podobne a potom ako zvyšujeme DPH a keď človek zrazu príde do tých potravín a zrazu už nie je ten komentátor, ale je ten spotrebiteľ, tak si hovorím, že no, tam som to chválil, ale teraz som nadšený není, hej. A to je presne tak, že ja neviem, nejaká prognoza sa zverejní a teda, že toto ovplyvní trh práce slovenský 20 000 pracovných miest zanikne. A tak ako ja si tak mám také rozpoltené vnímanie z toho, že na jednej strane si povie ten makroekonom vo mne, že tak pracovná sila je 2,4 milióna ľudí, že ako 20 000 to zase akože nie je až také nejaké zásadné číslo. Na druhej strane si poviem, že a čo keď sú tam nejakí, ktorí sú závislí od tej práce a proste partner doma na materskej alebo rodičovskej, že to potom môže úplne akože je to také, no ťažko sa do toho odosobniť. Na jednej strane to tak vždy vnímam, že áno, treba, na druhej strane, že no ale tak nie je to úplne ako populárne a treba za tým vidieť tých ľudí, hej, že nie je to presne o tom, že len číslo v grafe alebo v tabulke, ale je to proste aj nejaký životný príbeh za tým. A toto si niekedy sám ja musím tak akože aj pripomenúť, lebo ono človek, keď dostatočne toho pozerá do grafu a štúdií, tak potom má tendenciu na tieto veci zapomínať. No a zase si v tej istej scéne, že kapitalisti, potrebuješ ich a potrebuješ podmienky, aby mohli rásť, čiže to je zase ruka v ruka krysí závod, ktorý sme si spomínali. Čiže, ale nechcem ísť do týchto tém, lebo už sa blížime aj k záveru pomaličky a viac menej tu by sme sa zaciklili. Čo podľa teba dnes vlastne keby takže teba osobne najviac znepokojuje pri pohľade na budúcnosť? Ja som nie úplne nadšený z toho, ako sa to vyvíja tá neistota v tých ľuďoch a ako to bude na nich vplývať. A práve to, čo som spomínal, tá nejaká tendencia k populizmu a podobne. Nechcem to prirovnať k tomu, že toto je také obdobie po prvej svetovej vojne a tie v Nemecku a to vnímanie nespravodlivého konca prvej svetovej vojny a to také podhubie na vznik fašizmu a tak. Ale ja si myslím, že akože toto má tiež veľký potenciál ako vyrobiť veľa problémov. Také to, že za každú cenu sa snažiť ako vyhovieť všetkým a robiť to populisticky, len aby som akože krátkodobo zostal v úrade, pri vláde. A to nemyslím teraz len na Slovensku. To je naozaj akože, že keď sa pozrieme, tento politický súboj v podstate asi prebieha naprieč všetkými krajinami. Hej, odkedy Donald Trump prišiel druhýkrát do úradu, tak mám pocit, že tieto tendencie sa rozmohli úplne ako globálne, nielen u nás. A toto je to, že zase sa vrácame k tej vízii. Že mám pocit stále, že tá hospodárska politika, ktorá mňa zaujíma, je zase o tom, že niekto niečo spraví nejakým smerom, príde druhá vláda, alebo je to nepopulárne, zase to zvráti späť a my takto ako pingpongujeme hore-dole. A chýba nám ten nejaký ultimátny cieľ niekom, že kam sa chceme dostať. Lebo bolo by úplne legitimné povedať, že chceme byť, ja neviem, priemer únie, priemer vyspelých štátov a chceme sa tam dostať a potom môžeme debatovať, že tam chceme ísť touto cestou, touto alebo takou, ale ten cieľ by mal byť jednotný. Alebo kombináciu, jasné. Hej, jasné. Ale nepáči sa mi to proste, že spravím 2 kroky dopredu, potom zase 2 kroky dozadu, dozadu a potom sa po x rokoch čudujem, že stále stojím na mieste. No to je proste, takto by to podľa mňa nemalo byť. Hej, že môžeme mať diskusiu o tom, že či máme ísť doľava, doprava, rovno alebo kade, ale mali by sme, ako sa tam dostaneme, nie, že či vôbec máme ísť dopredu alebo dozadu. To by nemalo byť. No a to je to vyradenie tej rýchlosti, ktoré si pripodobnil, hej, že áno, sme v takom stave. No. A čo naopak ty vnímaš ako takú nádej do budúcna? Ja si myslím, že sme strašne takí ako prispôsobiví. Ja myslím, že dokonca to aj premiér niekedy povedal, že Slováci sú takí ako flexibilní. Ale naozaj to vidieť, lebo akože chvíľku som študoval vo Francúzsku a tam presadzovať zmeny je podstatne náročnejšie ako presadzovať zmeny na Slovensku. Že my naozaj sme takí schopní. Tam vo Francúzsku, ja stále si robím srandu, že národným športom je štrajkovať. A tu sa naozaj ťažké politické a hospodársko-politické témy presadzujú akože relatívne bez odporu. Ako má to svoj nejaký odpor a ten spôsob nie je ideálny, ako sa to robí, samozrejme, ale zďaleka tu nemáme tendenciu po sebe proste hádzať kameňmi na mestiach a podobne. Že to, čo robí výhodu Slovákov, je naozaj tá flexibilita. Aj podľa mňa to bude dôležitá vlastnosť do budúcnosti. Že tá neistota, o ktorej sme sa bavili, ale nielen neistota geopolitická, ale neistota o tom, že ako vlastne budú vyzerať pracovné pozície v budúcnosti. Že 5 rokov dozadu sme ešte poriadne všetci nevedeli o umelej inteligencii. Dnes, keď sa pozrieme na to, tak akože to už každý sektor služieb, ktorý to proste všade to je nejakým spôsobom už zakomponované a to môžeme hovoriť, že to je len taký ako nástup tej technológie, ešte zďaleka podľa mňa nie je vyčerpané tie možnosti toho.
A tá schopnosť prispôsobiť sa do budúcna bude akože veľmi, veľmi dôležitá práve, lebo to, čo fungovalo dlhé roky, nemusí už vôbec fungovať. Ne? Stále si pripomínam, že na začiatku 20. storočia Lowell Reap pre tuk bol jeden z najväčších odvetví a to potom proste prišiel nejaký Edison a vymyslel žiarovku a zrazu už nebolo treba ten tuk z tej veľryby na to, aby sa palili sviečky a zrazu to odvetvie behom 2 rokov klaklo. Hej? A to je presne to, že to doteraz fungovalo tak, to neznamená, že teraz nemôže prísť napríklad umelá inteligencia alebo čokoľvek a preniesie sa to inde. Čo teba ešte stále tak život učí? No strašne veľa. ja mám pocit, že vždy, keď už chvíľkami mám pocit, že niečomu rozumiem, tak potom sa hneď v najbližšej možnej nejakej chvíli ukáže, že ani zďaleka. Že to viem, že nič neviem. Kedysi to bola pre mňa veľkou frázou a čoraz viac zistujem, že čo to vlastne znamená. Hej? Lebo tiež akože v práci aj celkovo som nútený sa v podstate stále vzdelávať a niečo nové rozmýšľať a podobne. A čím viac o tom v podstate mám pocit, že rozumiem, tak tým potom zistujem, že ešte podstatne viac toho neviem, ako viem. Takže asi tak, no. Ďakujem za politickú odpoveď. Poďme do záveru. Čo by si dnes ako keby že odkázal človeku, ktorý má možno že dnes strach z budúcnosti? Ja by som povedal, že sa netreba báť. Že naozaj... Tak ty si väčšiný optimista zase. Áno, aj to, ale akože ako ničomu to nepomôže. To je prvá vec. Že báť by sa človek mal veci, ktoré má pod kontrolou, veľa vecí o budúcnosti nemá pod kontrolou. A tie, ktoré má pod kontrolou, na nich by mal pracovať. Proste, takže nakoniec vždy nejako to dopadne, ak sa hovorí. A v podstate na nás iba, aby sme sa dobre pripravili, aby sme boli schopní práve reagovať na tie veci, ktoré sa dejú. To už je teraz taký ako úvahový podcast, nie ekonomický, ale akože naozaj to vyzerá v tom, že víťazí čohokoľvek, čo bude hlavne tí, ktorí sa dokážu prispôsobiť tej realite. On má byť úvahový. Tak výborné. Tak o to lepšie. Okay. Ja sa niektorých tých hostí pýtam takú zásadnú otázku a to je taká, že vždy ju hodnotia, že je ťažká otázka, že začni si ty ako Martin Hucovský, že bez kompromisu stojíš. Že cez toto nejde vlák proste. To môžem to veľmi jednoducho povedať, že vymáhanie si pravidiel u mňa v práci na škole. Že napríklad akože rokmi sa mi podarilo vybudovať renome toho, že už nikoho nikdy nenapadne proste, že či by sa niečo dalo spraviť so známkou alebo podobne. Že keď sa raz nejaké pravidlá povedia, tak sa proste držia. Že toto sa snažím, lebo historicky to bolo, akože nie už síce počas toho, ale čo mi kolegovia hovorili, že proste chodili sa nejako ako vybavovať známky a také veci. A toto vymizlo. Toto akože spolu s kolegami sme si podľa mňa dokázali vytvoriť také renomé toho, že proste pravidlá sú na to, aby sa dodržovali, nie na to, aby sa obchádzali. Opäť si rýpnem do baťu tvrdý k systému, milý k ľuďom, hej? Asi áno, no. Hej. Akože nehovorím, že nemám nejakú schopnosť byť flexibilný, to je, čo sme sa zbavili, ale akože nejaké ako požiadavky mám a tie vyžadujem. Čo podľa teba znamená, že zodpovedný život? Zodpovedný život? Teraz sme naozaj taký filozofický, ale... Tak chcem, aby to bolo pestré, vieš, nielen o ekonomike, ale o postojoch, názoroch, nejakých morálnych, etických hodnotách. Zodpovedný život. To je akože v tom duchu hesla, že aby sa každý postaral sám o seba, aby sme nerobili ako obťaž niekomu inému. Že zodpovednosť je pre mňa to, že neprenášam ťarchu mojich rozhodnutí na niekoho iného, že proste snažím sa tomu čeliť sám. Nie, že sa to vždy dá, ale akože tak zodpovedný, nechcem si narobiť dlhy, aby zase akože pre deti, ale to sú také ako klasické veci. Tak, ráno sa pozrieť do zrkadla a nemusieť sa hanbiť. OK. A myslíš si, že je Slovensko krajinou, ktorá zraz môže byť krajinou, kde sa budeš žiť, že pokojnejšie ale určite. To presne aj hovorím študentom, že ak máte pocit, že toto je už akože celá deprimujúca krajina a už odtiaľ to nie je cesty na lepšiu trajektóriu vývoja, tak to vôbec. Ja, čo som dostatočne starý na to, a ty tiež, len si to už moc dobre nepamätáme z detstva, je, že v 97. roku my sme ako oficiálne boli
nám zamietli prihlášku do Európskej únie a označili nás za čiernu dieru Európy a to nikto nechcel mať s nami nič spoločné. Hej, a vtedy sme si tak ako pravdepodobne zúfali, že čo bude s nami a podobne. 7 rokov neskôr sme dostali nálepku, že sme tatranský tiger a v podstate najrýchlejšie sa rozvíjajúca krajina v regióne. Ja si myslím, že toto tiež nie sme naozaj niekoľko zodpovedných rozhodnutí, rokov vládnutia a zmena troška trajektórie a utrasenie si toho smeru a myslím, že ako naozaj do dekády by sme mohli byť úplne, že Poliaci nám budú závidieť, ako sa dokážeme vyvíjať. Len si to musíme najskôr my tak vnútorne asi v tej krajine utriasť. Aj si študovala a analyzovala, že v čom to bolo v tom 98., že čo boli tie aspekty, prečo nás tak pomenovali? Tak to sa volá, že my sme nesplnili kodaňské kritéria a kodaňské kritéria sú vlastne také predstupové. Vlastne keď ešte len človek chce podať, alebo niečo, krajina chce podať prihlášku do únie. A tie sú iba dve, to je jednoduché, že musíme byť funkčná demokracia a musíme byť trhovo orientovaná ekonomika. Tú trhovo orientovanú ekonomiku sme ešte zvládli, len tú funkčnú demokraciu sme už úplne nezvládali, to bolo ešte naozaj vtedy. A to bolo vlastne vyhlásením nakoniec toho, že sme čierna diera. To, ináč kedysi rodáčka česká, že bolo to viac, to podľa mňa bolelo tých ľudí, že Madeleine Albright ako bývalá ministerka zahraničných vecí v Amerike, ktorá to dotiahla naozaj veľmi vysoko, tak ona v podstate tú bývalú federáciu a Slovensko označila za tú čiernu dieru Európy, tak to bolo to horšie podľa mňa. Ale vidíte, akože naozaj, že sa pozrieš 7 rokov neskôr a tu sme si dávali nálepky za naše efektívne daňové reformy a to, ako dokážeme lákať zahraničných investorov a ako nikto by nepovedal, že my sme v podstate boli na hrane toho vyzerať oproti tomu, lebo v Česko, Poľsko a Maďarsko v tom istom čase akože tú pozvánku dostali. My sme ju nedostali, hej? Takže my sme mohli vyzerať jak Albánsko a namiesto toho sme sa v priebehu krátkeho času dostali v podstate na ich úroveň. Posledná otázka. Ak by si mal ľuďom odkázať takú nejakú jednu vetu o budúcnosti, aká by to bola veta? Nebojte sa jej. Okay. A akože naozaj šťastie praje pripraveným. Tak moje životné heslo je, že šťastie praje pripraveným a cestu si nájdem alebo spravím. Ja som to tiež úplne nemal asi také narysované, že sa ocitnem v pozícii, kde som a málo kto by o mne asi povedal 20 rokov vzadu, že ja budem niekde v Bratislave na vysokej škole učiť. Ale to je presne to, že ja som si tak povedal, že keď chcem, tak to musím dosiahnuť a spravil som veľa preto, aby som sa tam dosiahol a sa to nakoniec podarilo. Takže každý si je strojcom toho svojho šťastia. A keď bude človek na sebe makať, tak skôr či neskôr sa to určite oplatí. No a ja som na teba hrdý, že sme susedia bývali a že sme spolu hrávali futbal a že sme zažili spolu nejaké detské časy, takže klobúk dole a teším sa, že mám takúto osobnosť kamaráta. Ja zase takto rovnako tiež, že ja som tiež na teba netypoval, že v tejto pozícii budeš 20 rokov dozadu, takže je to zaujímavé. Na vzdelávaní finančnom, ktoré robíme v rámci projektu Heredium, tak jedna z tých tém je presne to typovanie, že vyhnite sa tomu, lebo štatisticky to prináša iba zlo, hej, a ten efekt tej energie, tých peňazí a toho, čo všetko ľudia do toho dávajú, sa dá použiť oveľa efektívnejšie, lepšie a zabezpečiť krajšiu a lepšiu budúcnosť. Takže nie je to vhodná skratka. Takže... Áno, to je zase o tom hľadaní tých skratiek, že tam v podstate ľudia majú úspešné kariéry a všetko preto, nie že by to na nich akože spadlo jak výhra v jackpote, ale skôr sú za tým tie hodiny a roky a driny, ktoré nakoniec sa oplatia. A štatisticky je dokázané to, že musíš zažiť tie vrchy a údolia, tie pády, aby si vážil tú hodnotu, tie peniaze a všetko, že bez toho to vlastne nejde, lebo štatisticky 80% ľudí, ktorí vyhrajú veľké peniaze v lote, do 5 rokov skrachuje, tí ostatní do 7. Hej? Čiže keď aj k tebe príde tie peniaze, tak vlastne je to veľmi krátko. Tento článok vedecký dokonca učím, keď učím na ekonómiu trhu práce. Tak. Je aj kniha. Americká kniha o 5 reálnych príbehoch, kde tí ľudia vyhrali veľké milióny a do 5 rokov. Oni to robí vlastne taká, že metaanalýza, kde sa veľa takýchto článkov dá dokopy a hľadajú a naozaj to vychádza, že jedno z najväčších prekliatí, čo je, že vlastne vyhrať lotérii. Lebo šanca, že človek ujde tomu kruhu je relatívne. A teraz si predstav, že ľudia som teraz niekde zachytil, že na 3 generácie podávajú tie isté čísla proste.
3 generácie. Vieš, koľko to je peňazí, že každý týždeň za 10-12 eur si podáš tie isté čísla, babka, prababka a valíte to takto 3 generácie. To je toľko peňazí, že keby si to cez tie 3 generácie sporil, tak ďalších 10 generácií nemusíš v živote chodiť do roboty. Mohli kúpiť zámok nejaký pekný, keď Je to tak. cez zložené úročenie. No. OK. Budúcnosť sa nezačína zajtra, budúcnosť sa začína v rozhodnutiach, ktoré robíme dnes. No a dnes sme mali rozhovor nielen o ekonomike, rozprávali sme sa o aj také realite života, by som povedal, tak ako si to ty aj nazval v závere, o krajine, ktorá stojí pred veľkými výzvami, o systéme, ktorý bude pod čoraz väčším tlakom a o človeku, ktorý sa bude musieť naučiť niesť väčšiu zodpovednosť za vlastnú budúcnosť. Pretože možno najväčšia istota budúcnosti nebude štát. A možno ňou bude vzdelanie, disciplína a schopnosť pripraviť sa skôr, než bude neskoro. Martin, ďakujeme ti, že si prijal pozvanie do Herenium Talks, že si nám toto spríjemnil a verím, že aj obohatil nielen teda tých ľudí, ktorí nás sledujú, ale aj počúvajú. Díky moc. Ďakujem za pozvanie. Ja.